Milí študenti, vážení rodičia, kolegyne a kolegovia, žijeme v časoch zmien, výziev a neistoty. Dokonca práve dnes ani netušíme, do akého rána sa zajtra na Slovensku zobudíme. Naša budúcnosť má množstvo otáznikov, niekoľko nejasných scénárov a prognózy žiaľ nevyznievajú príliš priaznivo. Koľko z vás ide na výšku do zahraničia? Koľko? Každý sa zachová, a veky služková. Či sa nechcelo, bolo tak veselo, a či sa čudová, naša služková. Výsledok volieb určite ovplyvní budúcnosť tejto krajiny. Myslím si, že všetci s týmto súhlasíme.